Milí študenti, dovoľte, aby som vás privítala zase na našom takomto virtuálnom spoločnom stretnutí. A dnes by som chcela prebrať ďalšiu v poradí prednášku, ktorú by sme mali odprezentovať v rámci predmetu Teórie a dejiny fotografie a nových médií. Takže dnes by sme sa pozreli na túto tému výtvarne angažovanej poválečnej fotografie a budú tam také zase dve ohniska nášho záujmu, ako to už štandardne na našich prednáškach býva. Jednak je to teda pohľad na určitú vybranú scénu v Európe a jednak je to pohľad na vybranú scénu v Amerike. A ukončila by som to vlastne takým domácim úkolem, ktorý by som vysvetlila, čo by som po vás chcela. Čiže bol by tam jemný odklik na fotografickú tvorbu pomerne významnej českej fotografky, výtvarne angažovanejšej a zameriavajúcej sa práve na takýto typ tvorby Evy Fukovej. Žiaľ, už teda nežije táto autorka, ale je možné si jej tvorbu dohľadať v mnohých materiáloch, filmoch, dokumentoch a podobne. Takže začneme s situáciou poválečnou, prečo sa vlastne začíname zaoberať takou ako výtvarne angažovanejšou tvorbou. Objavuje sa celkom logicky hneď niekoľko autorov a autoriek, ktoré vnímajú fotografiu, ako sa tu píše, primárne ako estetické médium a až sekundárne ako médium s možným sociálne-politickým obsahom. Len pre pripomenutie, už sme sa o tejto autorke bavili. Je to autorka, ktorá je viac menej známa ako filmárka, veľmi kvalitne pracujúca s filmom, a predovšetkým s dokumentom. Leni Riefenstahl, ktorú sme si už spomínali v rámci prednášky, ktorá sa zameriavala na vzťah fotografie a propagandy. Takže jej tvorbu už by sme mali všetci poznať. A je tu spomenutá predovšetkým preto, že sa práve na tomto príklade dobre ukazuje a prezentuje, ako vyzeralo poválečné Nemecko. Na tú nemeckú scénu som sa chcela v úvode prednášky zamerať asi najviac, pretože Nemecko bolo veľmi špecifickým miestom, ktoré samozrejme v poválečnom období to nemalo na rúžiach ustlané a ten dôvod bol zcela jasný, logický. Nemecko ako porazený, veľmi vlastne zničená krajina válkou, ale predovšetkým tam, ako v mnohých európskych krajinách, zaznamenávame obrovský odliv tvorivých ľudí, kvalitných tvorivých ľudí, ktorí sa venovali či už fotografickej alebo filmovej tvorbe a museli emigrovať, alebo boli pozavieraní, alebo boli samozrejme zavraždení. Čiže kvalitnejších ľudí tu bolo málo a tá schizofrénia, ktorú Nemecko v sebe nesie, spočíva predovšetkým v tom, že majú za sebou veľmi traumatickú skúsenosť s porážkou a s holokaustom, ktoré si Nemecko čoraz viac uvedomuje, čo to vlastne bolo, čo to bol za proces. A nastáva tam taká zvláštna kolektívna amnézia, môžeme to tak nazvať. V podstate sa jedná o celkom logický stav, kedy nejakého posttraumatického šoku, kedy vlastne dochádza k tomu aj u jedinca, keď dojde k nejakému traumatickému zážitku. Veľmi často si váš mozog s tým poradí tak, že ten traumatický zážitok proste vytesní z reality, zo svojho uvedomenia a tým pádom mu to pomáha prežiť túto traumu. Toto sa stáva asi i v určitom prenesenom význame i s tou nemeckou spoločnosťou, ktorá
vytesňuje tému holokaustu a druhej svetovej války z svojej tvorby, keď sa budeme baviť teda o tej kultúrnej produkcii. A začína sa vlastne tváriť Nemecko, ako keby druhá svetová válka a jej témy neexistovali. Trvá to zhruba 10-ročie, je to zcela logický stav, ale veľmi zvláštny, že sa vlastne s týmito témami v nejakom konkrétnejšom, či už kritickom alebo akomkoľvek pohľade v tej kultúrnej produkcii v Nemecku nestretávame. Takže z toho vychádza určitá schizofrénia tej nálady. Leni Riefenstahl je tu teda spomenutá ako ten jeden typický príklad autorky, ktorá stelesňuje mýtus oprostujúci estetiku od obsahu, čiže sa snažila obhajovať svoju tvorbu tým, že hľadala dokonalú obrazovú reč, nové stratégie filmové, že pracovala vlastne, či už je to v rámci filmov Triumf vôle alebo Olympia, prehliadka národu, oslava krásy. Hovorili sme si, že vlastne tieto dokumenty, takzvané dokumenty, vznikajú na zakázku od Hitlera a s ním veľmi dlhodobo spolupracovala, veľmi intenzívne spolupracovala. A po válečnom období bola podrobená niekoľkým procesom súdnym, ktoré sa snažili jej dokázať previnenie, ale v podstate vieme, hovorili sme si, Leni Riefenstahl si dožila krásny, dlhý život, ktorý dokonca prelomil 100 rokov a v podstate síce niesla nejakú zodpovednosť tým, že sa moc nemohla vracať do Nemecka spátky, ale tvorila naďalej a vlastne žila relatívne pohodlný život. Takže k tomu Nemecku ešte je dôležité, i keď sa to zdá, že je to vlastne nejaký zase odklik niekam inam, ale súvisí to s týmto úvodom poválečnej situácie. My asi z mnohých prednášok a zaznelo to už naozaj mnohokrát, po válečnom období dochádza k tomu, že sa intenzívne menia určité strategické miesta a určité dôležité body, na ktoré sme boli zvyknutí v tej prvej polovine 20. století. Minimálne si môžeme spomenúť to, že Paríž prestáva byť centrom umeleckého diania a oveľa väčší záujem sa koncentruje na New York a na Ameriku. Čiže táto polarizácia sa mení a New York sa stáva teda centrom svetového umeleckého diania. Veľmi zaujímavá výstava, ktorá to dosť nahlas definovala, bola napríklad výstava New American Painting, ktorá začala v MoME, v Museum of Modern Art a pokračovala potom do, myslím, že 7-8 krajín Európy a vlastne prezentovala tam najdôležitejšie z tej veľkorysej, naozaj spontánnej, expresívnej alebo inak orientovanej malby americkej, ktorá bola v takých rozmeroch a v takej expresii a v takom geste realizovaná, že tá európska tvorba, umelecká, maliarská a súdoba v tej dobe sa s ňou veľmi ťažko zrovnávala. Čiže naozaj tam bola tá prezentácia doslova toho napredovania americkej malby, ktorá sa takto vymedzila voči tomu svetovému umeleckému dianiu, tak tam bola úplne ako exaktná v tých poválečných rokoch. Takže to je dôležitá vec. A čo je ďalšia dôležitá vec, tu sú zábery teda niekoľko takýchto zaujímavých výstav alebo expo v Montreale a podobne, kde všade vlastne tieto veľkorysé americké súčasné umelecké prejavy boli takto prezentované, kde vidíte naozaj v tom porovnaní človeka a toho formátu maliarského ako naprosto neuveriteľné v porovnaní s tým, čo sa dialo na území Európy. A čo sa týka poválečnej tvorivej atmosféry, tam samozrejme nastáva veľký prevrat, to tiež už určite poznáte z prednášok z dejín umenia, kde dochádza do toho, že sa
a vzťah abstraktného umenia a osobnej slobody stotožňuje. To znamená, že dochádza obecne k abstrakcii umenia, umeleckého prejavu. Realizmus ako taký so svojimi podobami na veľmi dlhú dobu dosť intenzívne ustupuje, pretože je samozrejme naprosto spájaný s totalitnými systémami, ktoré sa objavili v medziválečnom období na európskom kontinente a ktoré si veľmi často práve v realizme spĺňali taký nejaký ako svoj, alebo vytvorili si z realistických umeleckých prístupov doslova svoj dvorný politický systém tvorby. Takže tá realistická, predovšetkým figurálna tvorba je na dlhú dobu spájana s týmto a preto sa tak silne inklinuje k abstraktným tendenciám. A druhá vec, ktorá tomu napomáha, je samozrejme i to, že ešte stále pretrváva trauma z válečného dení a oveľa ľahšie sa človek s týmito traumami, alebo umelec, niekto, kto chce tvoriť, tak oveľa ľahšie sa vyjadruje k tomu, čo prežil cez abstraktné alebo nejaké symbolické roviny, než cez realistické prístupy. Čiže toto je dôležité si tiež uvedomiť, že dochádza k určitým obecným tendenciám na euroamerickej scéne, ktoré spôsobovali práve alebo ovplyvňovali práve i fotografickú aktuálnu tvorbu. Takže to sú také tie obecné roviny. A teraz by sme pristúpili ku konkrétnejším menám v rámci toho nemeckého poválečného obdobia. Tu som si teraz uvedomila, že mám... Áno, dobre, je to v poriadku. Takže spomenieme si minimálne Otta Steinerta, ktorý je dôležitou osobnosťou fotografickou. Bol to nielen fotograf, ale aj vlastne taký ako organizátor a pomerne známa osobnosť v tých 50., 60. letech, ktorý dáva okolo seba alebo dohromady ľudí, ktorí sú veľmi podobne v tej fotografickej tvorbe zameraní a vlastne zakladá skupinu Fotoform, ktorá sa zhruba teda prejavuje v tých rokoch 1948 až 63. A táto skupina Fotoform vlastne príznačné pre jej tvorbu je tzv. Subjektívna fotografia. Je to pojem, ktorý sa rodí práve v týchto poválečných rokoch, alebo už vlastne sa objavuje v tej druhej polovine 40. let, nielen v 50. A táto tvorba je zameraná na abstraktnú stylizáciu, ako tu môžete čítať, a veľmi vlastne subjektívne videnie sveta v fotografii. Pričom sú to väčšinou voľne koncipované snímky, ale čo je zaujímavé, prenikajú tieto tendencie i do dokumentárnej a reportážnej fotografie. Čiže k tomu sa ale dostaneme až za chvíľku. Čiže troštičku sa ovplyvňuje cez tento prístup, taký ako výtvarne, kontemplatívne, viac komponovaný prístup z tých výtvarnejších a voľných foriem fotografických do foriem dokumentárnejších. Tak, tuto máme názov, trošku teda zo začiatku vždycky, na to ste si už asi zvykli, že pracujeme s teóriou a potom viac ideme k tým príkladom. Tak skupina Fotoform je jedna z mála, musím to tak povedať, vlastne jedna z toho mála zaujímavého, čo sa v poválečnom Nemecku dialo, pretože nebolo úplne jednoduché v Nemecku spustiť nejakú kvalitnejšiu produkciu, hoci si silne uvedomujeme, že v medziválečných rokoch Nemecko sa radí k naprosto najdôležitejším krajinám novátorským, ktoré vlastne v rámci Európy, ale
v podstate i v celého sveta, sa stávajú takou prioritou, až takou mienkotvornou krajinou, ktorá vlastne udáva ten tón. Dochádza tam k hnutiu Nová vecnosť, ktoré sa veľmi silne vlastne zapíja do ostatných okolitých krajín a do ich kultúrnej tvorby. Čiže Nemecko malo vynikajúcu úroveň v tom medziválečnom období. Bohužiaľ, samozrejme tento vývoj bol logicky stopnutý nástupom Hitlera po 33. roku a v poválečných rokoch sa veľmi zložito vyrovnáva s realitou. Čiže jednak obrovský odliv mozgov, to sme si hovorili, alebo tých kreatívnych ľudí, a jednak bol v Nemecku obrovský nedostatok techniky fotografickej, čo je také bizarné, ale naozaj fotoaparáty sa stávajú jednou z výhodnejších válečných koristí, takže naozaj kvalitnej techniky v krajine príliš veľa nebolo a ak tak bola rozkradnutá. A Nemecko bolo nútené vlastne v tejto dosť komplikovanej situácii jednak na nátlak pomerne veľkého množstva osobností, ktoré sem pulzujú z Ameriky a snažia sa to v Nemecku nejakým spôsobom minimálne tú dokumentárnu a žurnalistickú tvorbu rozpumpovať, tak Nemecko na to reaguje vlastne tak, že povoláva k tvorbe i ľudí, ktorí boli odsunutí ako ľudia, ktorí predtým spolupracovali s nacistickým režimom, boli prípadne za nejaké menšie prečiny vlastne len odstavení od tvorby, tak práve títo ľudia sú povolávaní spátky, pretože naozaj ľudí, ktorí by ovládali dokonalé remeslo, nebolo veľa. Takže i toto je taká zvláštna súčasť reality poválečnej nemeckej. No a tu sa objavuje teda skupina Fotoform, ktorá, ako sa tu píše, veľmi, alebo o kúsok ďalej, veľmi intenzívne naväzuje na medziválečnú úžasnú úroveň nemeckú. To znamená, že často čerpá z formálnych postupov novej vecnosti alebo formálnych postupov, ktoré sa krásne kultivovali na rôznych kurzoch Bauhausu. Čiže vlastne naväzuje sa na tieto formálne stratégie, ale s tým, čo je také zvláštne, že práve Otto Steiner sa snaží ale naprosto od toho odrezať to medziválečné, obsahové nadšenie z technologického pokroku. Nová vecnosť úzko súvisí s týmto nadšením. Ten obrad k novej realite vlastne spočíva v tom, že sa totálne pritakáva pokroku a pritakáva sa mu práve cez to technické médium alebo technicky reprodukovateľné médium. Takže to je jasná message novej vecnosti. Ale od tohoto práve sa chce skupina Fotoform silne oddeliť. Pretože sú to veľmi protiválečné nálady, veľmi kritické nálady voči válce a vlastne i voči tomu, čo človek bol schopný dopustiť za uplynulé polstoročie. Čiže tu dochádza naozaj veľmi intenzívna kríza vzájomného vzťahu človeka a stroja. Volá sa po technike, ktorú vedomo riadi a plne kontroluje človek, ale technika riadená tvorivým, tvúrčím spôsobom. Z tohto hľadiska vlastne predstavuje práve tá skupina Fotoform alebo subjektívna fotografia tú poličtenú, individualizovanú formu fotografie, ktorá sa síce formálne k týmto postupom vracia, ale obsahy rieši úplne iné. To, čo sa tu ďalej píše, je taký dovetok. Subjektívna fotografia nemala moc dlhé trvanie, to ste si všimli vlastne z toho datovania. Nie je to vec, ktorá by nejak výrazne dlhodobo potom plynula, aspoň nie subjektívna fotografia, ale myslím skupinu Fotoform, konkrétne túto skupinu. To jej pomerne krátke trvanie sa občas udáva z dôvodu práve tohoto vnútorného rozporu.
toho, že v podstate sa formálne nasadil ten istý princíp, ktorý sme boli schopní vnímať v rámci tej medziválečnej nemeckej produkcie, ale že vlastne išiel proti pokroku, kritizoval pokrok a kritizoval technológiu ako takú. Čiže tento rozpor bol taký trochu nepresvedčivý. Tak dá sa povedať, že možno i toto prispelo k postupnému tichnutiu vplyvu tejto skupiny. A tu sa teda ešte píše, to sa zhrňa len to, čo som vlastne hovorila, že sa vlastne subjektívna fotografia objavuje ako určité zrkadlo tej schizofrénnej nálady, ktorá v Nemecku bola. A tu už si môžeme ukázať niektoré veci, ktoré súvisia s Ottom Steinertom, kde môžeme vidieť, jak naozaj výtvarne, kreatívne sa pristupuje k tvorbe, ale jak sa i také tie klasické žánre u nich v tejto skupine orientujú viac na presahy takého ako subjektívnej, emocionálnej alebo psychologickej analýzy alebo takej kontemplácie. Veľmi často tie veci sú až vlastne v takých abstraktných formách realizované. Čiže sa využívajú rôzne stratégie otvorenej expozície alebo takej tej svetelnej kinetickej kresby, ktoré sa samozrejme v tej druhej polovine 20. storočia objavovali ešte u ďalších autorov. I niektorí predstavitelia napríklad slovenskej novej vlny, Varga a podobní autori s týmto ešte vlastne v tých 70., 80. rokoch, skoro 80. pracovali, čiže je to taká zaujímavá inšpirácia, alebo veľmi často pracovali s stratégiami takýchto zmnožovaní obrazov, vytváranie zvláštnych, až takých či už mystických alebo naprosto fiktívnych prostredí, až snových. Niekedy to naozaj hodne rezonuje s takým surrealistickým tvaroslovím, ale není to úplne surrealizmus, ten je trošku niekde inde postavený. Ale tie kreatívne tvorby, prístupy manipulatívne sú evidentne preberané z tých medziválečných experimentálnych vln, ktoré sme mohli vidieť u László Moholy Naďa alebo u mnohých proste ďalších autorov, nielen z Bauhausu. Man Raya, už i vlastne na tej minulej prednáške sme si hovorili o týchto experimentálnych prístupoch, ale často tam presakuje taká vlastne hlbšia, niekedy taká mystickejšia atmosféra, ako keby transcendentálnejšie obsahy sa chceli sprostredkovať a nie nejaké konkrétne prízemné alebo pozemské témy, ale skôr niečo, čo nás vlastne presahuje, čo naprosto logicky naväzuje na atmosféru doby. A túto by som chcela len pripomenúť, jak som hovorila, čo je veľmi zaujímavé, a to je jedna z mála, nie z mála, aby som nebola taká kritická, ale jeden z pozitívov, z ako kladných prínosov tohoto hnutia fotoform, že sa skutočne začína týmito postupmi subjektivizačnými, tou cestou subjektívneho videnia, ovplyvňovať i dokumentárna a žurnalistická fotografia, takže do nej presakujú takéto včas nepolapiteľné momenty a výtvarnejšie momenty. A oni vlastne, alebo i také transcendentálnejšie momenty, a on vlastne potom to teda nie je úplne tento príbeh, ale ona potom tá fotografia, i tá dokumentárna vlastne nadobúda zase nové výrazové spektrá. Takže je to super vlastne prínos pre túto tvorbu, také vlastne upgradeovanie zase niekam inam. Samozrejme, že práca s rozostrenou slonom alebo proste tieto stratégie už sme tu videli dávnejšie, nie je to nič úplne nové, ale
títo autori to dokázali fantasticky zhodnotiť. Takže ďalším zaujímavým autorom skupiny Fotoform je Peter Keatman, ktorý sa preslavil vecou, ktorá není tak úplne ako subjektívne orientovaná, jak si hovoríme, ale je to zaujímavý prínos do tvorby tých 50. let. Dostal sa k príležitosti fotiť vlastne týždeň vo závode Volkswagen, kde mohol proste tú výrobu dokumentovať, mohol vlastne urobiť, čo chcel. Bol oslovený, že môže vytvoriť vlastne taký súbor fotografií, ktorý by bol samozrejme komerčne aplikovaný, to znamená pre propagáciu tejto firmy, ale môže si uchopiť vlastne tú dokumentáciu, ako len chce. Takže vytvoril 71 dnes vlastne takých ikonických záberov, foriem, štruktúr, ktoré v tej fabrike objavil, ktoré majú to typické svoje tvaroslovie toho brouka, ktoré poznáme všetci veľmi dobre. A pristupovala k tej svojej tvorbe teda neštandardne, snažil sa to poňať trochu vlastne až takým estetickejším, umeleckejším presahom. A je veľmi zaujímavé, že tam je obrovský príklon k tej medziválečnej novej vecnosti a k vlastne týmto postupom fotografickým, ktoré sú naprosto evidentné, to zmnožovanie alebo ten detailný záber na čistú technickú formu, hra svetla a tieňa, vlastne veľmi po formálnej stránke dokonale spracované fotografie, ale tá mnohosť, to radenie, zmnožovanie, vlastne tá mechanizácia, pásová výroba, všetky tieto aspekty vlastne oslavy industriálnej éry človeka sú v tom proste prítomné. To sa tam nezaprie, ale občas si dovolil i určité také umeleckejšie presahy k abstraktnejším formám. A objavila sa tam, tak to je už úplne, to je proste čistá vecnosť, nová vecnosť, jak vyšitá, že tam vlastne ani nie sme skoro schopní rozlišiť, či je to fotografia z 20. let, alebo sú to léta 50. Ten jazyk je naprosto totožný. Ale vznikli tam i tieto zaujímavé zábery, ktoré už sa nedajú tak úplne dokonale zaradiť k tej novej vecnosti. Asi najznámejšie sú olejové kapky, ktorých rozpracoval niekoľko variant. Môžete nájsť samozrejme ďalšie a ďalšie varianty. Čo je veľmi pekné na tejto fotografii, je to ten presah, vlastne taká viacdimenzionalita obrazu práve vďaka zrkadleniu, čo je veľmi obľúbený postup, ktorý vídame veľmi často nielen vo fotografickej, ale i filmovej tvorbe. A je to vlastne reflexia reality, ktorá je pred objektívom do obrazu, alebo za objektívom, to je jedno, že sa vlastne stretávajú dve rôzne dimenzie cez to zrcadlení v jednom plošnom 2D obraze. A tým sa môžu dostať do obrazu samozrejme ďalšie iné podprahové témy. Takže to je presne príklad tejto olejovej kapky, kde vidíme, že sa zrkadlí v tých kapičkách rám okna, z ktorého tam je vlastne vybratý len ten kríž, čo sa veľmi často interpretuje ako snaha tematizovať alebo vnášať do obrazu až také trošku vlastne naozaj transcendentálne témy, vložiť tam aspekt niečoho, nejakého řádu, ktorý nás presahuje a ktorý vlastne typický človek 50. let alebo toho poválečného obdobia proste v tej bežnej rutinnej realite hľadá tento transcendentálny presah. Takže vlastne táto olejová kapka alebo tá séria olejových kvapiek sa dá vnímať ako krásny symbol tohoto hľadania určitého nového řádu, ktorý by mohol svetu pomôcť.
No a samozrejme môžeme objavovať ďalšie možné zaujímavé postupy. Ešte potom tento princíp, ktorý sme v olejových kapičkách videli, sa opakuje znovu v tomto snímku 1001 tváří z roku 1957, kde vidíme vlastne autoportrét Petra Kittmana, kde keď sa pozrieme na detail toho autoportrétu, tak snímal vlastne svoju tvár cez raster, asi cez nejakú sieťku kovovú, alebo neviem úplne akú, ktorá bola čiastočne pokrytá kapičkami, v ktorých sa vlastne jeho tvár zrkadlí alebo triešti v každom tom políčku toho rastra sa vlastne odzrkadluje časť jeho tváre, pričom tá jeho tvár v celku je rozplizlá, nekonkrétna v pozadí. Čiže čo my vlastne z toho autoportrétu sme schopní vnímať, je určité roztrieštenie seba v mnohých kúskoch, v mnohých identitách, čo môže mať opäť nádherné symbolické paralely v tom čítaní. Takže nachádzali sa také vlastne či už manipulované stratégie, ktoré sa viac odkazovali k tomu medziválečnému experimentálnemu tvarosloviu, alebo to boli cesty nemanipulované, ktoré skôr pracovali s takýmito zaujímavými detailnými výbermi. Tak toto sú ešte také staršie veci trošičku zo 40. rokov, aby sme si ho predstavili v nejakom celku, že nie je to autor, ktorý prichádza na scénu v 50. letech, to zďaleka nie. Tento autor vlastne bol veľmi pomerne výrazným už v tých 30. rokoch a 40. rokoch. Dokonca spolupracoval práve s tou Leni Riefenstahl na niekoľkých veciach a nie je to žiadna neznáma. A tu už vidíme potom teda pozdejšie veci, ktoré sa dajú opäť čítať v tom duchu subjektívnej, výtvarne orientovanej alebo abstraktnejšej fotografie, ktorá veľmi experimentuje a vyhľadáva rôzne rôzne experimentálne postupy, kde už sa skoro strácame v tom, jestli sa jedná ešte stále o výtvarnú tvorbu, ešte stále o fotografickú tvorbu alebo o výtvarnú, pretože tie zásahy manipulatívne sú ručné, sú vlastne veľmi intenzívne v takejto tvorbe. No a to by možno stačilo na tejto pólovosti alebo na tejto ukážke dvoch autorov, Kittmana a Steinerta, by bolo dobré si vlastne to tak uzavrieť, čo sa v Nemecku vlastne deje, čo sa v tých 50. letech tam odohráva. Čiže keby som to tak uzavrela, dôležitá je tá veľmi silne schizofrénna atmosféra, vytesňujúca naprosto válečnú tému zo svojej tvorby, zo svojho proste registra tematického. A samozrejme veľký príklon k abstrakcii, k transcendencii, k vlastne takej ako výtvarnej práci s fotografiou a veľký obrat ku subjektivizmu, k nejakým psychologizujúcim a emocionálnym témam. Čiže toto môžeme cítiť v nemeckej produkcii a keď sa pozrieme na americkú oblasť, samozrejme, že Amerika je na tom dostatočne dôrazne inak, pretože sme si hovorili, že sa prevrátilo to epicentrum, alebo nie prevrátilo, ale prenieslo to epicentrum svetového umeleckého diania z Paríža práve do New Yorku. Čo je dôležité, New York sa, alebo vôbec, ja to ešte asi prekliknem. Nie, tomu sa dostaneme neskôr. Tak, pardon. Čiže, čo je dôležité, z výtvarného umenia alebo vizuálneho umenia sa v Amerike stáva udalosť, doslova. Je to veľmi dôležitý aspekt, do ktorého začínajú, alebo oblasť, do ktorej začínajú prúdiť financie, súkromné zdroje, vytvára sa obrovské množstvo súkromných galérií, veľmi silne začína kvitnúť obchod, trh s umením.
A všetky tieto veci samozrejme spôsobujú trošku inú atmosféru, než sme svedkami v Nemecku, kde je taká skôr introspektívna, zádumčivá, temná, taká trošku temná situácia v tomto období. Tak v Amerike to zase tak temné nie je. Pardon. Ale objavujú sa tam zaujímavé osobnosti, na ktorých by sme si mohli definovať niektoré zaujímavé programy alebo také prístupy k umeleckej, k výtvarne, viac výtvarne orientovanej fotografii. Jeden z nich je určite Minor White a s tým sa spája práve i produkt, ktorý ste mali uvedený hneď v podtitulku tejto kapitoly, časopis Aperture, ako vlastne určitý fenomén, ktorý súvisí silne so subkultúrou, ktorá sa otvára, ktorá sa vyvíja v poválečných rokoch v Amerike. Veľmi silne rastie záujem taktiež o subjektívne pochopenú fotografiu, čiže fotografia ako akademický subjekt. Čiže sama sebe témou. Fotografia, ktorá rieši fotografické aspekty a vlastne jej principiálne otázky. Čo je veľmi zaujímavé, je to podľa môjho názoru vlastne taký predstupeň konceptuálnemu hnutiu vo fotografii, ktorý sa nám objavuje už vlastne v 50. rokoch, áno, objavujeme konceptuálne tvoriacich fotografov, ale toto možno do značnej miery tiež predznamenáva tento obrad záujmu alebo určitý obrad ku skutočne vnútorným, principiálnym, fundamentálnym aspektom fotografickej tvorby. A Ansel Adams teda spoločne s Minorom Whiteom začali realizovať takú veľmi až osvetovú, dá sa povedať, činnosť, že boli veľmi podobne nastavení vo vnímaní fotografických hodnôt. A Ansela Adamsa vám, predpokladám, nemusím pripomínať alebo opisovať. Určite už si ho vybavujete z skupiny F64, keď sme si hovorili, že to bol jeden z prestížnych fotografov krajiny, americkej krajiny, ktorá predovšetkým bola spojená s Josemickým parkom. Takže to si asi vybavujete, tie nádherné veľkoformátové josemické proste krajiny. A títo autori obaja teda začínajú s neobvyklým na tú dobu projektom dielny Minora Whitea, kde sa vlastne šíria tie myšlienky, ich názory na fotografickú tvorbu a zakladajú ich spoločnosť pre fotografickú výchovu v roku 1962. Minor White je typický veľmi precízným štýlom. Ako sa tu píše, to sú také základné znaky jeho tvorby. Vzdušná tonalita, náklonnosť k detailu a krézebnosti, fotografiu vníma, a to je dôležité, ako súčasť duchovného hľadania, v ktorého rámci sa fotograf stáva sprostredkovateľom vizuálneho, emocionálneho, ale predovšetkým duchovného zážitku. A čo bolo dôležité, v roku 1952 založil s Anselom Adamsom, Beaumontom Newhallom, Barbarou Morgan vlastne štvrtročník, ktorý sa volá Aperture. A toto je veľmi dôležitá vec. Je to ďalší v poradí časopis, ktorý má veľmi veľké ambície. Už sme sa toho trošičku dotkli aj na minulej prednáške, keď sme sa bavili o reklamnej fotografii, tak som vám spomínala krásny počin, ale veľmi krátkotrvajúci portfólio, ktorý zakladal Alexej Brodovič, pretože chcel vytvoriť proste taký veľmi krásny, kozmopolitne orientovaný a bol veľmi kvalitný po obsahovej i technickej stránke alebo grafickej stránke časopis. A hoci sa mu to podarilo, nepodarilo sa mu to na moc dlhú dobu, tak jeden z podobných vlastne produktov je i časopis Aperture. Tu sa píše, je formálne i obsahovo
tichý manifest metaforických a expresívnych fotografií. Stal sa vlastne veľmi ako záhy významnou alternatívou dobových populárnych periodík. Čiže čo je dôležité, títo autori chceli založiť platformu, ktorá by sa vymedzovala voči mainstreamu. A to mainstreamu, či už vo fotografickej tvorbe, alebo mainstreamu v časopiseckej tvorbe. Čiže chceli vytvoriť niečo, čo upevňuje zcela iný register hodnôt v svojich čitateľoch, než klasické mainstreamové časopisy, ktoré upevňujú túžbu po konzume a podobných vecí, čo asi vieme, chápeme s Amerikou spojené tieto témy. Ale tu sa vlastne vytvára práve takzvaná subkultúra, ktorá sa vyvíja paralelne s mainstreamom, ale vlastne ho zo spodu nahlodáva. Prevracia jej hodnoty, narúša a kritizuje ich. A tento systém kultúrnej tvorby poválečnej sa v Amerike v 50. letech veľmi silne rozvíja. Takže Aperture sa dá vnímať ako dobový, ako vlastne taký ako fakt intenzívny manifest týchto pokusov. Síce postrádal nejakú kozmopolitnosť alebo vysokú kultivovanosť, ako sme mohli vidieť či už v oveľa staršom časopise Camera Work zo začiatku 20. storočia, s ktorým sme si i časopis Portfolio tiež dosť zrovnávali, ale veľmi silne vlastne disponoval takou zvláštnou, súrovou, ale o to výrečnejšou vitalitou, ktorá sa v tejto dobe proste nejak vysela vo vzduchu a bolo treba ju len uchopiť. Takže Aperture z počiatku Minor White začína, a nedá sa povedať, že by to bolo úplne len z počiatku, vlastne dlhodobo koncipuje predovšetkým ako prezentáciu vlastného pohľadu na fotografiu, čo vlastne fotografia má riešiť, čo má obsahovať, ako má vyzerať. Takže to bol taký veľmi subjektívne orientovaný časopis na tento typ estetiky. Ale zase bolo to v kultivovanej forme a našlo si to samozrejme obrovské množstvo svojich fanúšikov a silne to vplývalo alebo ovplyvňovalo tento typ fotografickej tvorby 50. let. Postupne sa Aperture preorientovával, hľadal svoje nové možnosti, čo ďalej vlastne ako časopis môže robiť. Takže sa z Aperture stáva postupne nakladateľstvo, vydavateľstvo významných monografií alebo monograficky orientovaných publikácií. A napríklad pod Aperture, pod týmto vydavateľstvom vzniká bezprostredne vlastne po tom, čo Diana Arbus spáchala samovraždu, tak vlastne v tomto vydavateľstve vychádza monografia krásna. Čiže vznikajú vlastne pod touto značkou postupne zaujímavé diela. Čo sa týka ešte, keď sa vrátime teda k tej tvorbe Minora Whitea, veľmi silne pracoval s metaforami, aforizmami, ale mal i vlastne také vážnejšie cykly. Snažil sa v tom časopise Aperture, hlavne teda v tých 50. 60. rokoch, publikovať, predstavovať zaujímavé profily nových, silných, zaujímavých umelcov, alebo spíš teda fotografov. Ako vidíte, napríklad objavili sa tam postupne profily Ansela Adamsa, Manuela Alvareza Brava, Imogen Cunninghamovej, Eisenstedta, Langeovej, Westna, Stiglica, Sommera, proste špičiek tej fotografie 20. století americkej. Tvrdil, že finálny snímek není dôležitý tak, ako je dôležitý pocit autora pri objavení fotogenického momentu. Čo je taký zaujímavý jeho výrok. Čiže ten dôraz, ktorý sa kladie na emočné nastavenie, na vnútorný prežitok toho fotografického procesu,
a toho nachádzania nejakých dôležitých scén, záberov, obrazov, tak ten dôraz je tam veľmi intenzívny a v tomto si myslím, že je to práve tá esencia toho subjektívneho prístupu ku fotografii. Čiže tam ten subjektívny postoj človeka a jeho aktuálny subjektívny naladenie je vlastne veľmi priorizované. Chcel definovať charakter emocionálneho obsahu fotografie a objaviť metódu, ktorá by umožňovala tento obsah pochopiť a akceptovať. Takže sa vlastne Aperture cez túto upevňovanú hodnotu stáva krystalizačným modelom jeho osobnostného i profesionálneho postupu rastu. Veľmi zaujímavý je názor, ktorý môže byť taká jeho citácia, že fotografie môžu byť čítané a môžu slúžiť ako vhodné médium pre psychickú a duchovnú kontempláciu. Takže toto sa veľmi intenzívne v tejto dobe rozvíja ako postoj k fotografii, čo samozrejme proste stále logicky priamo naväzuje na to, že sa pohybujeme stále bezprostredne po válečnom 10-ročí. Čo je dôležité, a to zase len je taký obecnejší charakter tej kultúrnej kultúrnej atmosféry doby poválečnej, že veľmi často sa objavujú, zvýznamňujú také analytické metódy tvarovej, gestalt, psychológie, techník zen meditácií alebo nový kriticizmus. Všetky tieto, objavujú sa nové filozofie, veľmi dôležitý Jean-Paul Sartre, ktorý prichádza so svojím vplyvom vlastne i do Ameriky. Objavujú sa veľmi zaujímavé učenia, filozofie, ktoré silne sa odkláňajú od, povedzme, toho mainstreamového hodnotového systému západného človeka a intenzívne sa prikláňajú ku východnému filozofickému kurzu, k takým ako vzdialeným, alebo k filozofiám toho ďalekého východu, čo sledujeme nielen vo fotografickej alebo literárnej alebo akejkoľvek kultúrnej produkcie, ale predovšetkým to sledujeme i vo výtvarnom umení. Možno si vybavujete tvorbu Marka Tobyho a podobne orientovaných meditatívne, kontemplatívne orientovaných abstrakcionistov poválečných, ktorí sú silne práve príkladom takého príklonu ku východným filozofiám. Takže toto všetko samozrejme proste vplýva na aktuálnu estetiku a čo som tu zvýraznila, to je veľmi dôležité. Naozaj, keď by sme sa mali pozrieť na tento spôsob tvorby, môžeme ho zaškatulkovať ako ezoterická, subjektívna a duchovná reakcia na mainstreamovú populárnu estetiku, ktorá sa v tejto dobe paralelne silne objavuje a ktorú môžeme definovať ako estetiku Steichenovej koncepcie výstavy Family of Man. Možno si pamätáte, keď sme sa bavili pred ešte karanténou, sme sa stretli na jednej prednáške a hovorili sme si o tejto výstave z roku 1955 a vravala som vám už vtedy, že je to vlastne totálne zhodnotenie toho humanistického dokumentu, ktorý sa po uplynulé 10-ročie produkoval a publikoval v dôležitých periodikách svetových a vlastne zhodnotenie tohoto nárastu obrazu dokumentárneho, humanisticky orientovaného sa prejavilo na tej ako výstave. A že si objavil, že sa objavilo pomerne veľké množstvo i kritických hlasov voči tejto koncepcii výstavy, ktorá podľa mnohých bola práve veľmi silne naivná, vlastne taká manipulujúca tú ako ľudskosť až do takých trošku ako hyperbolických kvalít a v podstate, že že nesúvisí s realitou, že je odklonená, že je vlastne prehnaná, že je lživá.
ten pohľad na človeka, tak vlastne tieto tendencie subjektívnej fotografie v Amerike sa vnímajú ako naprostý protipól. Alebo nejaká, neviem, či úplne protipól, ale proste nejaká duchovná, vnútorná, subjektívna reakcia proti tomuto spôsobu videnia. Tak, môžeme si ukázať pár ukážok Minora Whitea, aby sme si predstavili jeho tvorbu, ktorá je nejako obrovská. Tam sa ťažko vyberá. Tie snímky sú po formálnej estetickej stránke veľmi často nádherne koncipované, takže často pôsobia ako obrazy a niekedy sú silnejší, niekedy majú v sebe nádherný vtip, niekedy sú skôr také ponuré, ale určite je to veľmi zaujímavá fotografická tvorba. A tu sa ešte teda píše, že White veľmi často zdôrazňoval príklon ku seriálnej tvorbe alebo sériovosti. Veľmi adoroval sériu ako formát, ktorý mu vyhovuje, pretože je schopný povedať oveľa ako komplexnejšie svoju informáciu, svoj koncept, svoj message. Takže sa veľmi prikláňal k tvorbe v sérii. A čo je dôležité, tiež vlastne na rozdiel od Stiglitza a jeho produktu Camera Work, keď vytváral Minor White Aperture, tak už mohol naozaj stavať na vizuálne ďaleko gramotnejšej verejnosti, čo je skvelé. Tým pádom mohol vlastne veľmi odvážne expandovať svojimi obrazovými sériami k divákovi alebo čitateľovi štandardnému a mohol vlastne už stavať na nejakej úrovni vizuálnej gramotnosti publika. A to i bežného, laického. Fotografia sa medzi 40. a 50. rokmi stáva. Toto je strašne dôležité si uvedomiť. Spoločným vizuálnym jazykom s vysokým stupňom sofistikácie a jej sledovanosť rapidne vzrástla. Čiže 40. 50. roky, čo súvisí samozrejme i s práve tou zmieňovanou expanziou dokumentárneho a žurnalistického obrazu, fotografického, tak sa stáva vlastne všade prítomnou. Ten nárast bol v tomto 20 ročí naozaj veľmi enormný a rapidne narastá sledovanosť fotografického obrazu. Práve preto sa nám bezprostredne v ďalších 10 ročiach objavuje toľko kritických štúdií, teoretických materiálov a reflexí, ktoré vlastne podrobujú túto expanziu fotografického obrazu veľkej kritike, alebo takej ako analýze. A časopisy Aperture, Life, výstava Family of Man, akýkoľvek veľká značka časopisecká sa môže vlastne vnímať ako rôzne dialekty jednej spoločnej reči alebo jednoho spoločného jazyka, ktoré boli širokou verejnosti v podstate okamžite priateľné a prijaté. Takže sa začína vytvárať nejaký obrazový, univerzálny jazyk, ktorý má svoje dialekty, ale ten jazyk je fotografický. Pretože ním hovoria ľudia skoro na celom svete. Sú schopní ho analyzovať, čítať a sprostredkovávať obsahy cez tento jazyk. Takže vlastne, ako som hovorila, môže tým pádom nastávať i doba, kedy sa veľmi silne podrobuje toto všetko, tá expanzia obrazu kritike. A čo je ale zaujímavé si pritom uvedomiť, tento spoločný jazyk bol nevyhnuteľným produktom obrovského narastu fotožurnalizmu a fotografové, ktorí mali kritický postoj k tejto masovosti, v konečnom dôsledku z celého stavu len ťažia. Pretože vlastne nebyť toho nárastu, tak v podstate
nemajú prácu. Hej? Čiže je to taká zaujímavá, zaciklená tvár doby, že vlastne sa vytvára neustály obrazový potenciál, aby sa postupne mohol posléze podrobovať kritike. No, tak ďalšie ukážky ešte od Minora Whitea. Asi by sme to mohli postupne urýchliť. Tých ukážok je mnoho a jeho tvorba je naozaj členitá. Niekedy sú to takéto naozaj ako metaforicky až koncipované snímky, ktoré by sa dali nádherne analyzovať po obsahovej stránke, a keď budete náhodou prechádzať jeho portfólia, tak určite nájdete i mnohé snímky mužských aktov, čo samozrejme okamžite asi nám povie niečo o jeho sexuálnej orientácii, takže to tiež samozrejme musel nejakým spôsobom riešiť, takže je to jedna z mála osobností, toho sme sa tiež už dotýkali, že vlastne čo sa týka aktov, mužských aktov, tak je to stále veľmi silne upozadená tvorba v 40. 50. rokoch, takmer nevídaná. A Minor White k tejto tvorbe tiež teda pristupoval a docela takým zaujímavým spôsobom. Alebo to teda boli samozrejme tie subjektívne fotografie, ktoré majú v sebe také ako pekné. Často sú samozrejme aj tie ich názvy takým vodítkom krásnym, až takou trošičku ako pointou, obrazovou, čo sa mi tiež veľmi páči, že sa tam solidne dokáže pracovať s tým názvoslovím alebo s tými titulmi tých fotografií, ktoré to tak pekne rozkmitávajú, tie obsahy. Ale samozrejme veľmi silne sú tie výtvarne koncipované snímky. Tak. Ja vám samozrejme k tomu potom asi pošlem i samotnú prezentáciu, aby ste si to mohli ešte v kľude pozrieť. A asi na záver teda myslím, že k tomuto autorovi, že vlastne sa jedná o, či už teda u Adamsa alebo u Whitea, ten prínos vlastne, alebo tá kontinuita, ktorá je tu návodená. Vlastne keď sa pozrieme na fotografickú tvorbu, povedzme tej prvej poloviny 20. století americkej teda tvorby, tak sa dá určiť určitá línia alebo vysondovať určitá línia vývoja. A objavujú sa tu také dve intenzívne línie, a to je teda linka, ktorej sa prioritne dneska venujeme, a to je linka, ktorá vníma fotografiu ako prioritne estetické médium. A druhá linka je teda tá, ktorá vníma vlastne fotografiu ako médium, ktorá má prioritne sociálny, politický dosah, nejaký význam, obsah samozrejme taktiež. Čiže silnú opozíciu k tomu výtvarnému hnutiu môžeme vnímať napríklad v týchto menách, ktoré sú tu spomenuté, ako je Lewis Hine, ako je Jakob Riis, August Sander, Dorota Langeová, John Hartfield, Walker Evans. Vlastne všetky tieto mená sú práve mená, ktoré silne riešili sociálne-politický presah. Túto tému museli v sebe niesť, a naproti ním sú práve takí autori, ako sú Minor White alebo Ansel Adams a podobne, ktorí riešia tú estetickú líniu. Ale sú tu i osobnosti, ako je Aaron Siskind, ktoré vytvárajú takú zvláštnu ako symbiózu oboch týchto prístupov. Aaron Siskind v tejto vlastne, alebo je to taká vlastne v sebe pojal celú tú divergenciu vývoja, pretože on skutočne sa spočiatku objavuje ako veľmi významný, sociálne orientovaný alebo sociálne kriticky orientovaný fotograf,
ktorý pracoval pre Filmovú a fotografickú ligu. Určite si vybavujete, že táto liga sa postupne koncom 40. rokov dostáva na zoznam tzv. Protiamerických organizácií a inštitúcií, čiže mnohí z jej radov, z tejto organizácie vlastne upúšťajú od fotografovania, pretože vlastne sú sledovaní a často kritizovaní a vlastne i nejakým spôsobom trestaní za tzv. Protiamerickú činnosť. Veľmi často boli ľavicovo orientovaní politicky. A Aaron Siskin vlastne náleží práve k tejto línii dokumentaristov a fotografov, a žurnalistov. Ale vlastne v 50. rokoch sa jeho záber naprosto zmenil, odklonil sa skôr k tomuto ryze estetickému hnutiu, fotografickému, a stáva sa pre neho vlastne najdôležitejšou tá formálna, estetická, často abstraktná vlastne podoba. Čo sa týka výtvarnej fotografie, tak keď to uzavrieme, po skončení druhej svetovej války aspoň načas prestala byť válečná reportáž prevládajúcim žánrom, dochádza k citeľnému posunu v škále námetov, verejnosť bola témou války samozrejme unavená a celkom prirodzene dochádza k určitému uvoľneniu v oblasti politickej, hospodárskej, ale i kultúrne-umeleckej. A objavujú sa nové štilizačné východiská, prvky, adoruje sa imaginácia, vlastne reaguje sa na aktuálne výtvarné dianie v Amerike. A začínajú sa vlastne veľmi intenzívne zameriavať fotografie na súkromné, osobné skutočnosti, subjektívne. Vlastne a čerpá sa inšpiračne z umeleckého i filozofického diskurzu aktuálneho. Takže toto je také zhrnutie, čo sa týka tej poválečnej výtvarnej fotografie, ako by sme mu mohli popísať, tak toto sú také tie základné aspekty. A tu máme teda, to si môžete potom v kľude prečítať, že samozrejme sú nejaké prevažujúce formy, ktoré sa objavovali. Nie sú to nové veci. Všetko toto, čo sa tu spomína, fotogram, fotomontáž, Sabatierov efekt, relief, makro alebo mikrosnímky, fotenie detailov, štruktúr, to sú všetko veci, s ktorými prichádzali na scénu už v medziválečných rokoch, ale práve sústredenie sa na otázky novej formy obrazovej kvality sa teda do značnej miery prispelo k určitej neosobnosti týchto prejavov. A po druhej svetovej válke sa práve tieto prejavy teda veľmi silne subjektivizujú. Takže to je taký rozdiel, že tá forma nie je tak odlišná medzi poválečným a medziválečným obrazom fotografickým ako obsah, cieľ. Tak to sme si hovorili, že sa začína vlastne čoraz viac počínajúc týmito výtvarnými prejavmi a počínajú samozrejme tou nadprodukciou fotografického obrazu sa začína veľmi silne objavovať vlastne analýza tzv. Nového fotografického jazyka, ktorý komunikuje inak než dokumentárnou alebo reportážnou formou. A začalo byť vlastne postupne používané médium fotografie konceptualistami, akčnými umelcami, landartistami a ďalšími autormi, čiže začínajú sa vlastne stierať tie limitujúce hranice fotografickej tvorby. Fotografia sa používa umením, ale postupne sa stáva naozaj súčasťou vlastne vizuálneho umenia. Čiže táto transformácia, ku ktorej dochádza v priebehu povedzme 50. 60. rokov, je do značnej miery produktom jej predchádzajúceho 20-ročia a jej nadprodukcie.
ktorá vlastne zahltila svet a musela sa vlastne dostať do nejakej inej fázy. A to je taká ako analytickejšia fáza. Čiže, ale to už samozrejme sú ďalšie témy, ktoré postupujú do, povedzme, 60. let. Takže len aby sme si tú kontinuitu uvedomili, čo sa vlastne s fotografiou deje a prečo nastali tieto konceptualizačné tendencie práve v tých 60. rokoch alebo na konci 50. Všetko to má nejaký dôvod. Takže tu ešte teda nejaký pohľad na Aarona Siskinda, ktorého sme si spomenuli ako autora, ktorý prechádza oboma týmito líniami, či už tou sociálno-politickou angažovanosťou alebo tou výtvarnou angažovanosťou. Pracoval pre teda Filmovú fotografickú ligu. Tam spracovával veľmi zaujímavé cykly, ktoré mali i svoj veľmi veľký dobový úspech a to bol napríklad Harlemský dokument, ktorý vydal knižne, kde vlastne dokumentoval, k tomuto sa ešte vrátime, ale ja aj tak to tu nemám, pardon. Aha, ktože to tu nemám. Tak to sa omlúvam. Čiže vlastne bol to dokument, ktorý myslím si, že sme si už ukazovali, dúfam, že sme si ho už ukazovali z štvrte Harlemu v rámci sociálneho hnutia. Fotografie si určite na to spomínate, kde dokumentoval rezidentov týchto štvrtí, ktoré sú vlastne také ako vylúčené štvrte. Sú to bývalé, veľmi bohaté štvrte veľkých amerických miest alebo New Yorku, ktoré vlastne sa postupom času, bývali to teda židovské bohaté štvrte a postupom času sa rozkladajú a stávajú sa z nich vlastne vylúčené štvrte, tak nejak podobne, ako sa to odohralo i v časti Ústí nad Labem, v Předlicích. Takže taká podobná vlastne téma, ale vo väčšom. Ale keď si ho chceme predstaviť ako výtvarne angažovaného viac fotografa, tak sú zaujímavé tie snímky, kde sa nadchýňal vlastne nachádzaním bežných banalít, štruktúr, detailov, ktoré objavoval vo veľkomestskej scenérii. A práve týmto výrezom zaujímavým získaval obrazy, ktoré sa v podstate na prvý pohľad strašne silne podobajú abstraktnému expresionizmu a tvorbe, neviem, Herberta Kleina alebo mnohých proste abstrakcionistov, teraz mi nenaskočí ani jedno meno, ale určite si vybavujete, že keď sa pozriete na tú tvorbu abstraktných expresionistov, tak veľmi silne vidíte v tom tú estetiku gestického záznamu, intenzívneho gestického záznamu. Takže picture writing, taše informal, strukturální abstrakce, materiálová destrukce, to všetko sú pojmy, ktoré môžeme vnímať v oblasti výtvarného umenia a zároveň ich objavujeme na dobovo paralelných fotografiách, ktoré sa objavujú v tvorbe takýchto autorov. Takže to je veľmi zaujímavá vec. Objavuje teda takéto rozsypané, časom nahlodané štruktúry a veľmi rád objavuje detaily, kde spoza tých deštruovaných materiálov alebo rôznych opadávaných plagátov a stien prekúkajú vlastne také časti typografie veľkomesta, čiže úryvky, kúsky, typografické detaily nejakých znakov, plagátov, nápisov reklamných, ktoré vlastne tvoria nádherný protiklad tomu rozkladu. Tá prísna, rigorózna typografia, ktorá je vlastne odkazuje k tomu komerčnému veľkomestskému svetu a cez ňu sa prehlodáva ten čas. Čiže je to opäť stret nejakých dvoch realít, nejakých dvoch štruktúr, ktoré môžeme mať pocit, že symbioticky spolužijú alebo naopak na sebe nejak parazitujú. Proste je to taká veľmi zaujímavá hra vizuálna, ktorú nielen Aaron Siskind, ale i mnohí ďalší autori, napríklad Harry Callahan, tiež objavovali v svojej tvorbe. Takže keby ste sa chceli týmto ďalej zaoberať, určite si pozrite ešte
snímky Harryho Callahana, ktorý bol taký výtvarnejšie orientovaný trošičku a bol viac experimentálnejšie ladený. Veľmi rád experimentoval s viacnásobnou expozíciou, montážou, s farebnou fotografiou, čiže bolo to taká kreatívnejšia, možno experimentálnejšia podoba. A tým by som asi ukončila túto prednášku a dostávame sa teda k tomuto poslednému slajdu, ktorý ja by som vám ešte v rámci našej mailovej korešpondencie zhrnula, čo vlastne sa po vás chce. Chcela by som, aby ste si pozreli jeden krátučký program o fotografke Eve Fukovej. Je to česko-americká fotografka, pretože vlastne emigrovala v 50. letech do Ameriky a potom sa po revolúcii čiastočne vracala do Československa, ale veľkú časť slávy vlastne vytvorila i v tom americkom pôsobení, čiže nedá sa vnímať pouze ako Češka alebo česká fotografka a ani pouze ako americká fotografka. Jej tvorba je fantastická. Myslím si, že asi najlepšie ju dokážete oceniť, keď si pozriete niekde, budete mať tú možnosť, túto obrovskú krásnu monografiu, ktorá vznikla pred pár rokmi o jej tvorbe, o širokom zábere jej tvorby. Pozrite si tento filmík v Artmixe, ktorý ho docela slušne v pomerne krátkom čase slušne predstavil jej záber. A takisto vám ešte pošlem teda nejaký materiál cez mail o Eve Fukovej a nafotený práve jednu kapitolku z tejto monografie, kratučku kapitolku, nemusíte sa báť, nebude to veľa čítania. A potom by som bola hrozne rada, keby ste si pozreli tieto dva krátke filmy, ktoré nie sú jej filmami, ale vlastne spadajú do tých 50. 60. let a sú podľa môjho názoru veľmi zaujímavé. Film Ruka ste už určite mnohí z vás aspoň čiastočne videli. Je to pomerne známa česká produkcia Jiřího Trnky, ktorá sa po revolučných rokoch stala takou ako súčasťou toho bežného vzdelania o českej kultúrnej tvorbe filmovej, takže myslím, že o filme Ruka asi viete. Asi neviem, nedovolím si predpokladať, ale myslím, že nebudete úplne poznať všetci film Labyrint z roku 62, ktorého autorom je Jan Lenica. Oba tieto filmy sú animované, každý ale iným spôsobom. A oba tie filmy riešia niečo, čo vlastne by som chcela, aby ste skúsili popísať pár vetičkách, stačilo by vlastne 3-4 vetičky, ale kľudne sa môžete zase rozpísať i viac. Že by ste našli nejakú spoločný aspekt, ktorý sa rieši vo filme Ruka, vo filme Labyrint a v tvorbe Evy Fukovej, predovšetkým v tej tvorbe, ktorú vám zašlem na tých naskenovaných materiáloch. Čiže myslím si, že takto to vyzerá ako veľmi abstraktné zadanie, ale keď si pozriete tie dva filmy a prečítate si ten textík z tej kapitolky, tak okamžite pochopíte, čo po vás chcem. A bude vám to pripadať až trapne jednoduché. Čiže Labyrint, len k tomu filmu. Jan Lenica je vynikajúci poľský grafický dizajner, ktorý emigroval vlastne a vlastne začal sa prejavovať v oblasti toho animovanej tvorby a film Labyrint bol veľmi oceňovaný, ale trezorový film samozrejme, ktorý nebolo možné v Poľsku prezentovať v žiadnom prípade a je vynikajúci. Je síce taký temný, ale myslím si, že sa tam nádherne zhodnocuje to, jak on je ako úžasne graficky mysliaci, proste grafický dizajner. K tomu má veľmi blízko rozanimovať svoje formy. A film Jiřího Trnky Ruka asi nie je nutné úplne popisovať. Takže dúfam pevne, že si
vypracujete tento úkol a že vám to prinesie zase mnoho zaujímavých inšpiračných námetov. Minimálne vám to trošičku pomôže vštiepiť do pamäti niektoré dôležité témy 60. alebo 50. až 60. let, či už filmovej alebo fotografickej tvorby. A budem veľmi rada, že sa takto trošku bližšie zoznámite s Evou Fúkovou, ktorá je vnímaná ako jedna z najdôležitejších výtvarne orientovaných českých ženských autoriek, takže je dobré o nej vedieť. Takže ďakujem a teším sa na naše ďalšie takéto virtuálne stretnutie.